Finančná situácia v slovenských samosprávach nie je jednoduchá. Aj tento rok sa musia vysporiadať s tým, že dostali menší balík peňazí, než aký by potrebovali. Aj napriek tomu bude v našom meste tento rok pokračovať čulý stavebný ruch. Naplánované sú viaceré investičné akcie. No 2013 sme postavili taký konzervatívny, ale tiež proinvestičný rozpočet a také najdôležitejšie to je výstavba bytového domu 68 bytových jednotiek. Potom v oblasti vzdelávania to je rekonštrukcia priestorov ZUŠ v kultúrnom dome. Ďalej to výmena okien na základnej škole s materskou školou na Jede Matejovie. Veľmi dôležité je tiež oteplenie mestského úradu a zateplenie strechy. A potom sú to akcie týkajúce sa infraštruktúry, to znamená chodníky, parkovné plochy, kontajnerové státia, osvetlenie, podchod a také drobnejšie týkajúce sa takisto infraštruktúrneho charakteru. Pán primátor, prečo sa sústreďujete každý rok hlavne na výstavbu nájomných bytov? Keď sme pozerali demografiu a vývoj v podstate štruktúry obyvateľstva v Liptovskom Hrádku, tak my by sme potrebovali omladiť. Budeme poskytovať mladým rodinám možnosť bývania a tým pádom aj chodenia do našich škôl, respektíve využívania našich služieb, ktoré sú v meste a tým pádom aj omladenie mesta ako takého. Popíšte nám bližšie nový nájomný bytový dom. Nový nájomný bytový dom bude v tzv. Jabloňovom sade. Je to investícia, ktorá je uskutočnená za podmienok štátneho fondu rozvoja bývania vo výške 3,4 milióna eur. Bude postavená komunikácia jedno- a obojsmerná. Budú tam parkovné plochy tiež, samozrejme pre každý byt. Podarilo sa nám dojednať s dodávateľom, teda, že každý byt bude mať svoj balkón, budú tam vyriešené sušiarne, pivnice a tie podlahové plochy jednotlivých bytov budú rôzne, tak aby si tí ľudia, ktorí budú bývať v týchto bytoch, mohli vybrať z viacerých možností. Čo sa bude diať s meteostanicou? Meteostanica ostane na pôvodnom mieste. Toto je vec, ktorú treba v každom prípade zachrániť, pretože funguje už strašne dlho a máme takú v rámci klimatológie originalitu v našom meste, ktorú v každom prípade zachováme aj do budúcna. Ľudí v našom meste pribúda, ale občianska vybavenosť je stále na tom istom mieste. Ako budete pokračovať v tomto smere? V službách sociálneho a technického charakteru my už máme dohodnuté s štátnou správou, že tu nám bude samoobslužné centrum pre ľudí v rámci reformy štátnej správy, tzv. ESO10. To sú body alebo pointy online, ktoré budú spojené a poprepájané tak, aby ľudia nemuseli chodiť do okresného mesta a budú môcť vybaviť všetky veci z budovy mestského úradu. Čo sa týka obchodov, toto je trošku zložitejšia situácia, lebo maximálne sa snažíme dotiahnuť tu na ďalšieho investora v prípade služieb a obchodov, hlavne potravinového, ale aj nepotravinového charakteru. Podľa vyjadrení primátora je jasné, že tento rok prinesie väčší komfort v oblasti bývania, občianskej vybavenosti či pri vytváraní nových pracovných miest. Emília Petríková, Televízia Liptovský Hrádok.